Vďaka službe Edich som získala praktické zručnosti práci s Excelom, ktoré využívam najmä pri spracovaní firemného účtovníctva, evidencií a monitorovaní klientských prípadov. Som advokátka, vykonávajúca advokáciu s účinnosťou od 1.1.2021. Ako spolupracujúca advokátka pôsobím v tíme juristi, kde spájame odborníkov so špecializáciou na rôzne právne odvetvia. Vďaka tejto tímovej spolupráci vieme klientom poskytovať komplexné, rýchle a kvalitné riešenia aj pri náročných prípadoch. Denne pracujem s veľkým objemom údajov a dokumentov, preto je pre mňa efektívna práca v Exceli nevyhnutná. Excel využívam najmä pri analýze zmluvných údajov, kontrole termínov, prehľadoch spisov či pri príprave podkladov pre rokovania. Školenie Edich mi pomohlo prehlbiť zručnosti, ktoré mi uľahčujú systematizáciu informácií a zrýchľujú moju každodennú agendu. Vnímam ho ako praktický nástroj, ktorý dokáže výrazne zlepšiť presnosť aj efektivitu právnej práce.